Tak začíname natáčať. Nepriamu reguláciu napätia. Montovanie zasúky. Napriamo. Nakrátko. Podľa hudby to rob. Tak to len pol metra to bude nakrátko. Poďme mi zacinovať z konce. Daj tu! Ja si zacinujem. Prúdová tvár. Ale daj prúdovú tvár. Ešte k tebe kedy ide? Čiko, kameruješ. Ja idem na to. No, nechaj Čiko. No chlapci. Čiko, ty kameruješ? Pokračujeme zajtra. Nie, poďme! A však čo oni robíš? Ja si poviem pri vás robiť. Toto ideme napojiť. Sme kopka všetci, Nie, plakať budem dobiť. Máme tu nového. Chceš to vidieť prúd na krátko? Nie, mi páni, prestaň. Všetko to cíkaš. Ale ja aspoň zrobím čurku na kávu, poviem. Tak nejaký hladek. No, Marek, ide. Šarujem, za to jutro tu priniesiem sabúfur. Sabúfur! Nie, Marek, prestaň. Marek! Nie! Zapoj to! Máme všetko šuky, ale všetko. Prestaň, nie. Už máme dieru na kábel. S nami nebudeš zapájať, Čaj, pusti buňačku. Pusti je tam fáza. Je tam fáza i nula, agi triple. No tam. Švici? A dotkni še Marko. Divu po rukou. To nie, dotkni še to, hej. Hej. Švéci, dobre, hore. No tam. I tam všetci. Nula Švéci. To sú dobre videl. Nula Švéci, si bola. To jebe na to, kurva. Pozorovací úhol. Jedna fáza z jednej, druhá z druhej. Nulak, to je nulak. Co? Ukáž sa im do A že piči. tam nie sú voľné svorky, more. To nevadí, to je to dno. No však záž zrobiš po mate. Priamo to nareguluj. Nie, táto, keď ešte ide sať. No, po hmate. Vždycky to pohľadáte. No môžeme fáza. Keď nevidíš, zistíš to hmatom. Však vidíš. Nahmataj bujny. Zapni to dynamo. Ale nula, kde napojiť? Do hora? Piči, to je... Dajte mi stolek. Stolek mu dajte. Dajte. Von a von. Jak mi zhorie, príďate za mým. Majstri elektrikári. Tak to vyzerá na krátko. Prúd na krátko. Ja si pošiel skoro. Už máme stolek. Tu bumper už máme. Nech ma chlapec pohodlie. Ešte kus posunil. A to co Ale čo to tak šmerdzi, kurva? Nebodaj horelo, dačo. No, sadni si. Kolárček furt toho, že nás bude menej. A, 33 na poväčšou, 23. no nameraj hodnotu. Jaká je tam logická jednotka? Jedný fáza, modrý je nula. Ľavo, fáza, pravo, nula. Toto neviem, volá sa čurák. Púďak, počkaj. Dáme mu také tablote bujny, bol si pán elektrikár. Pane Bože, tak sa vidí. Majstri elektrikári. A takto stojce pri vypínaču. Odkudávaš to? Stoj pri vypínači. Zvonka ti dá odkudávaš. Čuješ?
Jak go začne trejsť, utekajte, bo môže nás padnúť na vás a môže vás trejsť. Daj sa kopnica doľa, Marek kopni doľa, keď bude. Nie! To určite spolužiaka budem kopať. Ty pravíš to. Ale keď čo mu Kopinačky si zober, a počuj. Zor, kopinačky, čuješ. A strám prepkať si džeru. Čo má to co? Všetko skope to. To je jedno. Ty zná. Čo to iskry? Keď tam 22 pôjdeme zapájať, tak tomu poslednému môžu. A jak Švici do ten šruboval. Aký Marek to stratí. To netríme. To netríme, to je To na... netríme. Si sekundiak. Treba tú džuru. To je na prázdno. Tak netríme. Čuješ, a tak, že kabel išiel do tej džury. Konečne. Díky. Tak netríme. Čo netríme? Pani o to, Vajo, bre. Čo nevieš? Pýtaj sa. Máš prostáme tu viacej? Už je 2 Ty kokos! Číko, prestaň. Ale odkiaľ ešte robí zasúvka, keď je zapnutá. A odkiaľ ešte pri tom kričí, ty kokos. To je jak pri tej bombe, znáš. Červený, modrý a za ním príde so sačkou z... O, už je to zapojené, a toto je zem? Skúšaj, matom! Hore, nie, nie, daj mu hnedý tam. Šica nad A matom. čekaj, chujovo, však hore je nulák. Kto tam má hlavu? Naopak. Štvrtý zhyba je tu. Tá prerúcia na stričke, aj keď teraz... No a si odpojí to, toto si chcel? To čo sme zrobili teraz? Zapojíme a neodpojíme! To jak môžeme tak? To sa najviac kazia pri stroje, keď vypneš a nezapneš. Tady ahoj. Bojný, ale na bok, bo idem še prehnúť. To je subwoofer. Pozor, bojný. Bojný. Subwoofer. Subwoofer. Bojný, pozor, idem Trikera sa. tam všetci. Subwoofer. Marek, ukáž nám smrť Ale že vojčia. jeho napad to bol, jeho napad. A čia zastrčka? Marek. Marek, ukáž nám smrť v očiach. Sa nič mi nemusia, keď ho kopne. Boj. Všavirúci poistky za minútu. Máme rýchle poistky. Nemáme pomalé. Dobrý čas platíme. Ešte vás potom podľa fotky poskladajú. Sebastian Bujňák vo filme Mission Impossible 6. Len vám zastaví chodenie. A si to sáhne hore, kabel? 7 sekúnd do výbuchu sveta. Kto doniesie rozbočku, alebo co? Bočník. 6 sekúnd. Bočník! Bočník! Chceš bočník? Daj tam dajaký Daj tam odpor. prúdový chránič dajaký. Jak vyskúšame, či ide? To máme. Dáme pomalé poistky. Dobre poistí, po minútu vypne. Dajaký prúdový chránič. Všetko pozor. O minútu vypne. Jak sa to volá? Čo to šrubuje? To už ani podľa fotky by sme ho Už budeme jak bečkári, hudbu budeme mať. Ale na úkor bujnýho. To? Veľký moment. Zase je najlepšia správa. Veľký moment. My budeme slúchať hudbu a bujný, že toho nenažije. Fáza funguje. Toto nezmerám. Fáza Švici! No ale vyskratujte to s palcom. Kde je emitor? A je to urobené, dámy a páni. Emitorový prúd vstúpa. To tam dal, hej, Bazové prúdy. Odberaj vychýlku. A že tu nič nie, nevidím. No to však tak ku tomu. Však choď matom na to. Švito po tom stredku. Nie, však to je A však Matom druhý. prišrubuj to poriadne! Švici dole. A to nie je nula, čo on vôbec nie je zapojený. Všetko ide. To je iba tak. Tak ide. Nechápeš, že ide na to? Však David tu má onu pajkovačku. Ale tu nič nie je, to obvodne uzavreš. však keď ti môže nula svieť. Však tu je, Neuzavrel si obvod? však si tu klika. No fakt. Tu je Šveci. No, na kolik Máš tu na volá. Taký Však to si ty zapájal. Kolik Švici? Kolik Švici? Jak si to napojil? Jedný fáza. Tak si mi házal. Zrob hlav! To mám na Zrob zaťažovaciu priamu.
Voltamperovú charakteristiku! Ja chcem nejakého odborníka vidieť! Kde mám to panky? No už poďte tu nejaký odporník. Marek, dám modrý na fázu a povíš, že naopak. Však rozšrubuj toto dnuka, že jak je poskladané. To však znám. Ty si... Jedný išol tu. To ty si skladal. Na kokot si skladal. No tu nič není. Máme výborné poistky, keby teraz na nás každú minútu to vypadá. My už budeme doma za Tu je. Skús to povedať. Nevyjadrujem sa k tejto téme ako... Pretože z Markéza... Fázu na kolík som nevidel! Jak môže? Boha jeho, drop prámku. A donesieš mi repera zajtra. Tu je nula, kurva. Ale čo mi čierny nulak, ja to nechápem. A bol tu koľko skladal. Škola hrou. Škola hrou! Hráme sa! Nie, že ideš ešte. Máš čas. Dobre. Kedy ti ide? Nie, ja som prepovedal. Co ešte 6 minút. Ja. Ideš na kružek, Martin, či jak? Ideš na kružek? A čom čekáš do 5? Za súku i vy máte čas. A ty do jakej štru? Čo nevieš? Máško, tu nechaj Mareka, než to sa robí, tu ostávame s ním. Čo je, zajmiš tu? Čo nevieš? Ostaň. Jebať môžem. Ja som Sena. Čo si? Sena. Sena. Ty si omitka. Sena. Zna to, že uprotovať. Ty si chujovo preplavil na staničke, Marek. Marek. Mačka, ideš? Nejdeš. Jak čas o 15 minút, daj budeme behať na ten autobus. A sa máš čas. Nenechaj nás tu. Nie. No však hej. Behať začek, debil. Daj sme prvú pomoc, si mal točko, vieš dať prvú pomoc, však? Áno, jak sa dáva prvá pomoc? Dúfam, že sa zajtra uvidíme. Čím začíname? Marek, Stiskaním. Stiskaním, áno, výborne, popíšte to presnejšie. Spýtajte sa tam, tento je... Ty si čerstvý vodič, pane. Jak sa dáva prvá pomoc? Prvá pomoc. Prvá pomoc. Pol litra. Pol litra, čo, benzínu? Nie, 40-ky. 40-ky. Dobrá, fajná vodečka. Potom musíš nakopať do vajcoch. Aha. Keď tu nebude stačiť, tak mu dáš ruky, tam presne, tam sa bolí. Kde? Tam mu môžeš dať palce, na ten kolík a tam vedľa. Aha. Keď tam dáš, má prvú pomoc zahojenú. A ktorá je prvá pomoc? Prvá či druhá? Druhá v poradí je prvá pomoc. Aha. A druhá v poradí je tretia pomoc, ale tá je prvá v poradí pre druhou pomocou, hej? Logicky. Logický súčin. Súčin, hej? To je end, hej, alebo or? Or? A použiješ X znora, máš... Počkaj, To je or negovaný. spýtam sa publika. Jak to je? Použiješ X znora. No, to si v piči, ja dám svoju hodnotu, hej. Rozhovor až po pesničke, hej? Až po pesničke. Kľudne. A zapoj to. Treba i zaťažovacú charakteristiku priam... Netreba. Netreba. Tu netreba. Ani pri druhej Na čo? pomoci. Zbytočne. Zbytočne tu budeme robiť grafy, čísla, zbytočne. Keď nevieme. Jednoduché počty. Ježiš Bože, kde sme? No. No, grafy by to robiť. Už by to nebol grafy, no to je ešte, že som mu to vysvetlil. Viete nám popísať, kde máme fázu v tom obvode? Všade. Všade. V tom obvode všade. Bežne nie, ale v tom áno. V tom máme všade. A bude nám to fungovať toto? Treba bočník. Bočník. Bočník tam daj. Kde všade by ste dali fázu vy?
Na skrinku. Na skrinku. Na Timurovú skrinku by som dal palbu. Normálne napriamo by som to tam najebal. Prúd na krátko, kabel na dlho a napätie na prázdne by tam bolo. Logicky. Všetko mi z toho vyplýva, čo sme doteraz vedomosti získali. Vedomosti sú získané, máme ich, čiže jednoznačne nie o čom, hej? Není o čo. Prúd na krátko, kabel na dlho. Máš to? Pozrieme, ako náš kolega postupoval pri práci. Zatiaľ to máme nakrátko dlhý kábel.